Dnes budeme chodiť po Bratislave a náhodne sa pýtať ľudí, či nám vedia povedať, čo znamená PDCS. Slečna, dobrý deň. Dobrý deň. Môžete nám porozprávať, čo viete o organizácii PDCS? PDCS? Áno. To je nejaký cirkus? Slečna, prepáčte, môžem na chvíľku? Áno, áno. Viete nám povedať, čo znamená skrátka PDCS? PDCS a ja si myslím, že to sú tie plánované doobedné cyklistické skupiny. No tie také, no ja na nich chodím. Dobrý deň, slečna. Môžem vás na chvíľu vyrušiť a prisadnúť si k vám? Čo nám viete porozprávať o organizácii PDCS? No táto organizácia je úplne úžasná. Znamená to priestor dať si kresliť a oni sa zaoberajú takými tvorivými, kreatívnymi vecami. Kreslia, malujú, štrikujú dokonca a vždy k nim môže prísť hocikto cudzí a kresliť spolu s nimi. Takže je to naozaj výborné. Slečna, dobrý deň. Môžem vyrušiť. Položím vám jednu otázku. No. Čo viete o PDCS? PDCS? Medzinárodné partnerstvá. To sú tie prežitie dobrodružstva cez hraničných sobášov. Áno, to ste vy odtiaľ? Áno, som. A je to pravda, že ja som počula, že oni majú strašne dobré nápady a dosahujú ich prostredníctvom absolútnej relaxácie. Je to pravda? Dobrý deň, slečna, mladý pán. Môžem vám položiť jednu otázku? A čo nám viete povedať o PDCS? PDCS? To pozná každý. 20 rokov. Ďakujem.